Ja hovorím, že to je 100%, že ja to do hodiny dám. 100%. Není žiadna možnosť, aby som to nedal. Rozumiete? Žiadna možnosť neexistuje, aby som nedal Minecraft do hodiny. Neexistuje žiadna. A keď mi to trvá celý rok, mi to je jedno. Mi to je úplne jedno. Proste to dám do hodiny. A je mi jedno. Klip? Ja sa to dám do hodiny, čet. Chceme si pozrieme. Rozmýšľam, ale skôr nie je dneska. Chcel som prísť na tú ránu kávu, vieš. V červenom bávame sa nič nerobí. Ja musím si nejako fixnúť režim, tento víkend ma úplne odejbal, ty kokos, to UFCčko za strane. To bolo čo za UFCčko, mi povie, že o 4 ráno, ty kokos, to začalo. Hlavná karta. To už to tak nebolo. Keď na tom Fight Island, tak to je pohodička, vieš, začínajme tomu o 1 ráno alebo niečo, ale o 4, ja som myšiel, ok, kam idem? Aký bol najrýchlejší čas zatiaľ? Môj? Ako čo, do pekla? Do pekla som bol za po 9 minút, 8 čosi. Ale ako ešte som to nedohral, celé. Ako dohral som to celé, ale nie na testoch o speedrune. Jak to myslím? Zajtra je nový update na 1100, zvyšují počet seedov. Super. To je niečo pre mňa. Budem mať väčšiu šancu to nedohrať. Hej golemko. Hej golem. Poď sem, bič. Potom by si zmiel udalať test na IQ. To by som nedal. Tam nemám nárok. Dobre, ja už neviem to pozrieme. Ja idem hľadať my lab vonku niekde. To nemá zmysel absolútne. 4. Teraz sú miliardy rôznych sírov, ja vôbec neviem, ako funguje v tej hre, chlapci, že koľko tam toho je alebo niečo. Nepotrebujeme nič, bráškovci. Vieš čo, ja ľudí nám, že zastúne není farmár. Dúfam, že hore bude farmár, ak nie je, tak vidím ho tam farmára. Bráško, poď sem, poď. Daj. Už asi nemám ani ono ešte, toľko jedla. Musíme aj skôr to nazbierať. 2 minúty 50. Rýchlo. Koľko ich mám? Ideme tam. Hej ty. Robota! No. Nejaké zbráško. Aj farmár si viem spraviť. Jak si spravím farmára? Glu. Barel? Dobre.
tak to zabuň, bráško. Jednu jedinu posiel mám. To čo je? Prečo to nejde? Tady máš ty prachy. Okay. Nebylo by jednodušší, než dělat ze sebe kokota, ukázat charakter, givnout 100 subs, říct do webky, že nedokážeš dohrát hru pro děti od 4 let. Čo tak si zavrieť tie malé ústočka tvoje a držať tú... Tie ústočka tvoje. Drž, prosím, nevybravaj. Noč. Pšt. Klideček. Nehaj na žiť. Co tak givnout 100 subs? Kvôli čomu, kurva? To sme kde? Najhoršie, že máme iba dve postele a vypadá to, že ako viac ich tu není. Lebo to je nejaká mini dedina iba. No nič, že mi hľadať lávu. Smerom do púšte. Zabij ovce? Nie, ja dúfam, že po ceste... Viete odkiaľ? Koľko mám dreva? Ok, dreva máme dosť. My som dva domy hore? Ok. Piči. Potrebujem komposter spraviť, aby som mal oného? Lava? Nič. Tady máš ty prachy. Ahoj, Bože. Pleška, ak to nedáš do útorka, dáš drank v tomto? Je to vhodné aj pre 150 cm škrečka ako si ty, díky sme dohodnutí. Tady máš ty prachy. Jsem tu správne, abych se naučil ten Minecraft speedrun, Pepelau. Pelau. Čet. Mlčíme chvíľočku, sústredíme sa. Potrebujeme nutne nájsť lávu. Štebod lávy. Lava. Takto. Jak to zalem, tak sa dovracam čas. Počúvať, mi sa to aj darí nezalievať. Ja som normálne príčiť z toho, že sa mi to darí nezalievať čas. Pome. 8 minút peklo, pome. Mám rekord asi aj. Sme 9.51. Takže toto potrebujem. Toto potrebujem odložiť, aj toto. Dobre. Chilchat, ja som sa mu neprišiel vysmát, chci si jen taky užít trochu kontánu. Okay.
To pálí testo? Či čo? Vodu nemôžem použiť peklečec. To prežijem. OK, jak to spravím? Koľko mám veci? Jak môžem prejsť na druhú stranu, ty kokos? Čo mne je zle? Čo tu... Dobre, musím sa doplniť. Na to sa nemôžem... Počúvaj. No nebudem mať stone, bohužiaľ. Nebudem mať stone chat. Nie je zle. Doskočím to? Kamarátku, ja tomu... Ty kokos! To bola hrana. Penny ZT fakt změnili. Je bráto. Spíču. Dobre, potrebujem sa nejako dostať hore. Čo tu je vedľa mňa? Jebejím, on má koňa? Je to 36, či to je ešte vyššie? Čortive, toto je... Toto je čo za jeblý spawn? Tak ja som za 8 minút v pekle a normálne tu dostanem takýto spawn pojebaný, čet? Čo to je normálne, som v kurve. Zle. Like mi dali 4 mesiace, ďakujem, demu som mal 20 mesiace, 40, díkes, díkes, díkes. Ešte vyššie musím ísť. Keby tu je hrad hneď vedľa mňa, to by bola iná bombička. Lenže bohužiaľ, tu nebude žiadny hrad, čet. To by som bol moc šťastný, vieš? Že som našiel aj lávu, aj všetko. Toto bol ten hran? Prestaň. Čiže, čo je tu dole vpravo? Nič. Dobre, skúsim ísť ešte vyššie, čet, skúsim ísť ešte vyššie. Musíme nazbrať to veci. Červne je navracanie z toho, čo sa tu deje. Prosím.
Dobre, to prejsť tu ne... Nemusíme to riskovať, nie? Tie skoky. Poď hrať! Hrať! Nič. S hrad, jebe oči. Kde ho vidíš? Tu je akorát rakovinotvorný tento. Či nemáme hrad, bohužiaľ. Počkaj, mám ište tú rakovinu? To nie je, počkaj. Musím ísť asi. Ty koľko, už som skoro letel. Dobre, heal. Zlato sa budeme riešiť potom so zlatom. Počúvaj, toto, tento slow, čo tu je, na aký kokot sem dali? Na aký kokot tu je ten slow? To blúdi do piče. Ja som v úplnej riti. Ale mám 16 minút, ešte to je furt akože pohodičký časec. Skúsme vybrať nejakú cestu, teda ísť tam. Ideme ďalej, máme piči. Dobre, tady asi nie. Počkaj, to. Toto je odraz. Ten mi zase chodí do kolečka. Čak ja si obehám jednu stranu, druhú, pozriem, že nás to niečo ide a ideme ďalej. Ja pojem teraz doprava a pojem do toho cancer biomu. A skúsime cez deň prejsť nejakým zázrakom. Počkaj, do akýkoho to privolal s tým Svarta Jumpom? Kto to bol? Idem sa hneď pozrieť, nemá prvá len divorím. Choď do piča, tu niečo rozjebe, ty kokot, ja mám nervy a kokot. Toto nie je ani možné. Čo ti jebe? Ještě jeden?